Začiatok školského roka je tu a s ním prichádza aj zvýšená starostlivosť o detské oči. Optik Morvaj na Radlinského ulici má pre vaše deti štýlové a pohodlné dioptrické a slnečné okuliare s antireflexnou vrstvou. V súčasnosti aj u tých detí napríklad narastá počet hodín online vyučovania za počítačom, tak antireflexná vrstva spôsobuje, že tam nedochádza k takému odrazu na tých skličkách a to videnie je čistejšie, pohodlnejšie a menej únavné. Pri deťoch treba v prvom rade navštíviť očného lekára, ktorý rozhodne, či dioptrie skutočne potrebujú. Následne si dieťa môže prísť vybrať z pestrej ponuky rámov v optike Morvaj. Nosiť okuliare sa nemusia báť ani malí športovci. Rám má na sebe zarážky, ktoré držia pevne a zabránia pádu. Kvôli bezpečnosti samozrejme to sklo musí byť odľahčené, pretože je nerozbitné. Takže rodičia sa nemusia báť, že pri nejakom páde alebo pri nejakej situácii krízovej by došlo k nejakému poškodeniu oka. Slnečné a dioptrické okuliare môžu vaše deti nosiť aj súbežne. Máme dioptrické okuliare detské priamo akoby s slnečným klipom, takže tá ochrana proti slnku tam je, alebo sa dajú spraviť aj priamo slnečné len dioptrické okuliare. Ak potrebujete svoje dieťa od nosenia okuliarov oslobodiť, napríklad pre športové aktivity, ktorým sa venuje, siahnite po kontaktných šošovkách. Kým sa dieťa necíti si šošovky vkladať do očí samé, zastupujú túto úlohu rodičia. V tomto prípade sa najčastejšie používajú jednorázové šošovky, ktoré sa proste pred tréningom nasadia, po tréningu vyhodia, alebo ráno nasadia, večer vyhodia a je to proste na takú plánovanú výmenu. Výber správnych okuliarov a okuliarových rámov pre deti už nemusí byť náročný. Navštívte Optik Morvaj a doprajte deťom to, čo ich oči potrebujú.